studiu potetovaný drť. Jo, potrebujem texty, na nich nerepy, nemám slúchadlá, som noob. Jo, stále som to ďaklá, vypočítam 3x, 0x, jo, repy sa mi dávajú iba smiešne, ale toto je pravda rap, jo, ale že to je cigáni les, jo, toto sa mi sníva le, jo, kúkam sa na moje lek, všetko je tam nebo brýle ako Lex, jo, potom veľmaný drž. Všetko je tam, že tam je ten motorom akože tam je, máš čo to ukázala. Telefon ako je tam, nepotrebujem ísť, akože tam je víc. Je to tam read, ako ukážem a je to tam 3x2. 0x je to, že tam je to tam. Zažiaľ mu to jo, zavesí, je to, že tam je 0x. Všetko je tam vylízané, akože na tá. Potrebuješ na ňu uchlasa, akože na tá. 1, 2, zase, že tam je to mereta. Stále som ten frajer, všetko ide Lamborghini ako žáler. No, flowler, akože tam je láler, akože tam je tedy vybavený glajler. Jo, že to je, my ideme, 1x, 2, 2, 3, 4, 5, všetko je tam vybavené, akože to je to tam 2x1, 0, ideme 200, jo. Jo, hudba, čo ti je, jo, hudbu potrebujeme, nezožijem, jo, hudbu je, jo, potrebujeme akože tam no motor folkovej, čuťa, holé ruky, holý, všetko je tam mimo more, máš tam kové sluchátko, 3x2, 0, ide ti tak. Čo ti ide hudba, oni si nejde, iba potrebuješ repy sa snajú, iba smiešnej, jo. 2x0 je to tam vybavené, je to tam, dúfam, 2x02, je to tam, 3x6, jo, je to ideš, rozprávam jak nič, na mikrofón dávny, jo, že to je tam, ide mobil, je to tam, je to pravda, je to môj flowback, jo, že to je tam, všetko je, jo, všetko flowback je hotové, vybavené, je to tam, je frajeri, idú šavie do krajín, jo, potrebuje 550 ísť kilometrov a ideme bomby. Jo, že tu je tam, potrebuje 2x2, 0, zlatá reťazka, Lamborghini, akože tam mora, teda, opade to, že tam je to všetko a hotovo, všetko je tam vybavené, akože tam je to sorry. Najlepší rap, show.